Let Art Production vám prináša multimediálny motivačný program Trendsetter. Svet je jedna veľká džungľa. Džungľa názorov, ľudí, médií, informácií. Média nás dokážu ľahko ovplyvňovať. Tak poďme spoločne meniť generáciu, ktorá bude raz meniť svet okolo nás. Viac ako 250 odohratých predstavení s výbornými referenciami od pedagógov z celého Slovenska. Motivačná a pútavá projekcia. Na predstavení si povieme, čo je to stalking, aké nástrahy číhajú na internete, čo je to phishing a čo je to hoax. Spútala nás ich sloboda. Máme jak zombí sklonené hlavy. Prišiel k nám ten nový svet. Predstavujú vtákov už miesta. Mediálna gramotnosť v dnešnej dobe zaručí mladým ľuďom bezpečnosť vo virtuálnom svete. Interaktívny Trendsetter Quiz zhrnie dôležité informácie z programu, ktorý je počiarknutý skvelými melodickými pesničkami. Hviezda, sveta naša, hviezda, nech je lepší svet. Šuvida, nech si z vás nebyla. Hviezda, sveta naša, hviezda, nech je lepší svet. Tešíme sa na vás. www.letart.sk